Zdravím vás v dnešnom videu, pozrieme sa spoločne na ďalší test, tentokrát to bude McNemarov test, ktorý je neparametrickým testom pri nominálnych škálach a pri závislých výberoch. Tento test využívame napríklad v situácii, keď meriame niečo medzi rovnakými osobami dvakrát, keď niečo bolo pred a po, napríklad nejaká reklamná kampaň, prípadne skúmame dve metódy, ktoré sú rozličné na rovnakých respondentoch, čiže na rovnakom výberovom súbore. A nebudem to dlhšie zdržovať, púsme sa rovno na príklad, takže poďme si pozrieť, čo budeme počítať. Takže máme tu príklad, máme vyhodnotiť účinnosť reklamnej kampane pri alfa 0,01, to je dôležité, na čokoládovú tyčinku Nestlé Fitness. K dispozícii máme záznamy o nákupe tyčinky pred kampaňou a po tej kampani získané dotazovaním. Takže máme tu tabuľku 2x2 a vidíme tam Nestlé Fitness pred a po. Ako to vlastne funguje, ktoré hodnoty sú ktoré. Je to veľmi jednoduché, stačí si tú tabuľku predstaviť následovne. Predstavme si, že tie hodnoty, ktoré sú tam, sú zoradené takto. Hodnota A sú respondenti, ktorí si tú tyčinku kupujú a po tej kampani 35 z nich začalo nakupovať inú tyčinku, ale 45 pribudlo. Okay? Čiže to je vlastne to, čo tam máte. Tých 700 to sú všetko mimo Nestlé tyčinky pred iPod. Čiže títo nás vlastne vôbec nebudú zaujímať v tomto príklade. Začneme hypotézami, aby som aj nezabudol, čiže máme hypotézu H0. Nulová hypotéza hovorí, že táto reklamná kampaň na tyčinku bola účinná a alternatívna hypotéza bude hovoriť, že nebola účinná. Logický opak tej nulovej. A môžeme ísť na počítanie, toto bude veľmi rýchle video, pretože je to veľmi jednoduchý test. Existujú dva spôsoby vypočítania tohto, buď cez klasický vzorec, ktorý vám nebudem ale ukazovať, pretože je komplikovanejšie. Naučím vás tú jednoduchšiu metódu, pri ktorej si urobíte 4 pomocné premenné, čiže prvá premena bude absolútna hodnota B minus C. Čiže ešte raz máme B je táto, čiže tejto hodnoty a tejto hodnoty. To znamená, že si dáme rovná sa ABS B minus C, takže toto minus toto. Máme 10. Druhá hodnota bude B plus C, takže rovná sa B plus C. Už mám dve z tých hodnot. A teraz musíme spraviť testovaciu charakteristiku, teda ten celý vzorec. A tá sa rovná. Tá hodnota, ktorá nám vyšla tu, čiže B minus C minus 1 na druhú, lomeno B plus C. A to je všetko. Enter. Vyšla nám hodnota 1,125, tak ako vidíte tu. A ideme na tabuľkovú hodnotu. Funkcia chy inv a pravdepodobnosť bude 0,01, to máme v zadaní. A stupne voľnosti sú počet riadkov minus 1 krát počet slupcov minus 1. Takže 1 krát 1, čo je v konečnom dôsledku 1. A máme hotovo. Vidím, že testovacia charakteristika je nižšia ako tabuľková hodnota. To znamená, že H0 príjmame. A to je záver testu. To je všetko na toto video. Ja dúfam, že tento test ste pochopili absolútne všetci. Nie je to vôbec komplikované. Pokiaľ náhodou máte nejaké otázky, píšte do komentára, pokúsim sa odpovedať čo najskôr. A vidíme sa pri ďalšom videu.